troch farb. Máme ho v takejto zelenej. Potom ho máme v takejto modrej a v takejto bežovej. Nádherne, hej. Vzadu má gumičku. Veľkosti, ideme na veľkosti. Veľkosti sú... Čo mám veľkosti? Musím si napísať. OK. 87% viskóza, 13% polyamid. Tak to vyzerajú zo zadu. Veľkosti si premeriam. Majú takéto krásne brožne, ktoré si môžete dať dole, ak chcete, nemusíte. Majú vrecká, vpredu majú taký super, tak sú super skladané. Vidíte? Vyzerá to ako šaty, ale keď trošku sa s tým pohráte, tak hneď vidíte, že to je nohavica. Som vravela, vzadu je gumička, čiže sú veľmi pohodlné, netlačí nič, také naozaj super kúsok. Dobre, ideme ho pomeriať. Takže hrudník je 90, dĺžka 145, hej, takže sú také, neviem, mi sa strašne páči, úplne taký super overall, jemňunký úplne všade. To je taký, že si to hodíte na seba a môžete v tom chodiť úplne hoci kde, či po dome, alebo do mesta, alebo do obchodu, na nákup, to je úplne jedno, naozaj taký kúsok, ktorý v tom stále vyzeráte upravene. Naozaj krásny. Čiže píšte si Luna 164 21,50 iba za tento overall. Máme ho v troch farbách, všetko sú posledné kúsky, čiže táto krásna zelená, modrunka, a potom táto bežová. Takže už je na vás, aká farba sa vám páči. Máme len tieto tri kúsky. Píšte si Luna 164 21,50 za tento super kúsok. Naozaj pekný. Okay. Si napiť vody trošičku. Kľúbim sa. Kľúbičko. Dobre, ideme na ďalší kúsok. Ďalším kúskom sú tieto trička na ramienka, alebo vlastne takto cez krk figurovaný. Tieto trička majú, takže mám na tomto jedno, máme 3 pády. Číslo je 18. Máme, viete, takže, no, oni asi skoro 77. Takže, toto tričko